Je dobré vedieť, ako sa rozprávať tak, aby nastalo porozumenie. Nazval by som to trošku umením a nie každý to vie. K porozumeniu dochádza vtedy, ak jeden partner dokáže toho druhého, dokáže s ním súcitiť, ak sa vie vžiť do jeho pocitov. Už sa dneska asi dá použiť vo všeobecnosti slovo empatia, lebo to už som počul aj od malých detí vyslovovať. Ak dokáže byť jeden partner voči tomu druhému empatický, to znamená vžiť sa do jeho prežívania a tak povedať aj vidieť na chvíľku aspoň svet jeho očami. To je také všeobecné pravidlo. Ťažko ho rozmeniť na drobné, ale dá sa zistiť, že či toto nastalo tak, že si uvedomím a overím si, či ja v tejto chvíli cítim taký istý pocit ako tá moja partnerka alebo ten môj partner. Ak je to napríklad smútok a ona je smutná a ja tiež cítim smútok, tak nastalo to empatické porozumenie. A to aj ja poznám, nakoniec to, dá sa povedať, uplatňujem vo svojej praxi a môžem povedať, že v takomto stave úplného prepojenia srdc nemožno existovať 24 hodín denne, 7 dní v týždni, že to proste chvíľkou sa dá vydržať a potom treba ísť od toho. Ale ak tomu venujeme tých 10 plus 10 minút denne, to zase nie je tak veľa, aby sa to nedalo vydržať. Nakoniec môže to byť, nemal by som o tom hovoriť možno v negatívach, pretože to je v zásade pozitívny pocit. Len chcem povedať, že aj radosť alebo šťastie, keď prežívame takýto stres, a nedá sa byť v tom strese nekonečne dlho. Takže empatické porozumenie. S empatickým porozumením sa spája ešte druhý taký aspekt, ktorý je dôležitý, a to je ten, že v tej chvíli ja toho druhého beriem takého, aký je. Vtedy ho nepotrebujem naprávať, nemám k nemu kritické pripomienky, chápem, prečo robí to, čo robí, čo sa mi pôvodne možno aj nepáčilo, ale áno, keď sa ja na to pozriem z jeho uhla pohľadu, tak asi by som urobil to isté. Takže druhý aspekt toho vzájomného porozumenia je prijatie toho druhého bez kladenia akýchkoľvek podmienok. To je úkaz, ktorý sa nedieje často v bežnej populácii, ale dá sa to trošička podporiť. Deje sa napríklad medzi milencami celkom spontánne a dá sa to trošička podporiť v každom vzťahu, pokiaľ viem, že čo to obnáša a nie, že to budem siliť, ale že si budem uvedomovať, že pracujem k tomu a dovolím tomu v sebe, aby to vyklíčilo. Tretí dôležitý aspekt toho celého je, že toto všetko sa síce dá zahrať, ale nemá to byť hrané, má to byť ozajstné. Má to byť úprimné, lebo ak to nie je úprimné, tak z dlhodobého hľadiska to nebude fungovať. Bude to vlastne podvod. Pričom táto úprimnosť, to je jednoduchá vec, čo sa týka toho, že každý vie, čo to je, ale asi nie je úplne jednoduché pre hocikoho byť úprimný pri všetkom a najmä vo vzťahu k manželskému partnerovi. Veľakrát sa stáva a vidím to, že manželia voči sebe nie sú úprimní, skôr to vyzerá na boj, ako na súhru. A také, že máme si povedať, ale úplne všetko na 100%, tak to vo väčšine prípadov neexistuje. Obyčajne majú aj jeden aj druhý partner vyhradené ešte také súkromné políčko nejakých vecí, ktoré tomu partnerovi nikdy nepovedia. Môžeme sa baviť o tom, či je to, aké to je, či je to užitočné alebo nie. Pozák napríklad hovorí, že to je nutnosť a že nemožno tomu druhému povedať všetko úplne na rovinu. Zase iné také romantické hnutie hovorí, že to zase nie je ozajstný vzťah, ak si nepovieme všetko a nie sme voči sebe úprimní.
Ja sám som skúšal oboje a neviem sa úplne zastať ani jedného, ani druhého. Vidím výhody a nevýhody aj jedného, aj druhého, ale teraz mám na mysli tú chvíľku toho rozhovoru a toho spojenia, toho súzvuku duší. A tam to je nevyhnutný predpoklad, alebo teda nevyhnutný aspekt. Takže hlasujem za tú chvíľku úprimnosti, aspoň 20 minút večerného rozhovoru každý deň. Dôležité pri tom je, aby to bolo obojstranné, aby to porozumenie a ten súzvuk cítili obidvaja. To je asi posledná podmienka takých rozhovorov.